Francúzska revolúcia bola najväčšou politickou zmenou, ktorá Európu po stredoveku čakala. Bola to premena zo stredovekého spôsobu vládnutia na novoveký spôsob vládnutia. Začala sa v roku 1789 tým, že Francúzi, Parížania zaútočili na Bastilu, symbol absolutistickej monarchie. Stredoveká spoločnosť bola postavená na základe delenia na tri stavy, ktoré boli nemenné, každý mal svoje základné práva a v zásade nemohli ste sa prepracovať z jednej vrstvy do druhej. Na čele bol panovník, ktorý vládol v tomto období absolutisticky, to znamená, že všetku moc v štáte mal v rukách iba on. No a nakoniec stredoveký štát bol celý prepojený s náboženstvom, s cirkevným životom. Naopak, novoveká spoločnosť bola postavená na úplne iných základoch. V prvom rade je to občianska rovnosť, občianska spoločnosť, ústava a sekularizácia. To znamená odlúčenie štátu od cirkvi. Samozrejme, takáto obrovská premena, ako sa stala počas francúzskej revolúcie, to znamená z monarchie absolutistickej na konštitučnú monarchiu a neskôr na republiku, neprešla bez komplikácií. A to je riziko každej revolúcie, každej veľkej zmeny, ktorej spoločnosť musí čeliť. To znamená, tá spoločnosť kladie nejaký odpor, ten svet sa nechce meniť jednoducho. A práve to bol aj problém, s ktorým sa stretli revolúciáni vo Francúzsku. A možno aj preto vyvrcholila revolúcia v tzv. Jakobinskom terore, kde pod gilotínou padli za obeť tisíce odporcov revolúcie a okrem iného aj samotný francúzsky panovník. Dosť na tom, že francúzska revolúcia bola veľkou zmenou a mali by si zapamätať to, že bola v roku 1789, bolo to vyvrcholenie intelektuálnej snahy osvietenstva a zmenila stredoveký na novoveký spôsob organizácie štátu. A dedičstvo sú všetky európske štáty, ktoré dnes máme.